15 predškolákov z triedy učiteľiek Jany Poláčkovej a Moniky Sládkovej z materskej školy na sídlisku Dušana Jurkoviča sa vo štvrtok 27. júna slávnostne rozlúčilo s materskou školou v obrannej sieni Mestského úradu. Rozlúčku v spolupráci so škôlkou pripravil Zbor pre občianske záležitosti mesta Brezova pod Bradlom. Rozlúčky sa spolu s deťmi a učiteľkami zúčastnili rodičia, kuchárky i upratovačky zo škôlky. Deťom sa prihovorila zástupkyňa primátora Brezovej Silvia Čúvalová. Deti si ešte naposledy spolu zaspievali a poďakovali za starostlivosť učiteľkám, kuchárkam, upratovačkám a odovzdali im kvety. Po prevzatí si osvedčenia o predprimárnom vzdelávaní sa zapísali deti do pamätnej knihy mesta, kde na miesto podpisu bude na pamiatku otlačok ich prsta.